Streda priniesla dve predohrávky posledného 26. kola Československej Molligy a v nich dva suverené triumfy. V slovenskom súboji prelomila Dunajská Streda Smolu z uplynulých kôl a po triumfe 35-14 nad nováčikom zo Stupavy preťala sériu štyroch prehier. V 10. minúte odštartovali domáce 5-gólovou šnúrou a po ďalšej trojgólovej viedli na konci 18. minúty 12-2. Do šatní odchádzali Dunajsko-Strečanky s vedením 20-8. V skóre druhej časti otvorila najlepšia strelkyňa Stupavy Pavlína Bahorecová, no aj počas vylúčenia domácej Oršoji Demeterovej dokázal Dac nastrieľať 4 kúsky v rade a priebeh mal absolútne pod kontrolou. Šancu v domácej bráne dostali postupne všetky tri brankárky. V závere duelu sa blísla mladá Bela Oláhová, ktorá privádzala Stupavčanky do zúfalstva. Dac s prehľadom doviedol zápas do zdarného konca a po štyroch prehrách zaknihoval veľmi dôležité víťazstvo, za ktoré si pripísal do tabuľky veľmi dôležité 2 body, vďaka ktorým odskočil od 4. Kinžvartu v tabuľke opäť na rozdiel 3 bodov a po nedeľnejšej prehre nováčika je už s istotou bronzový. Strelecky svoje týmy ťahali 6-gólová Monika Penzeš, po 5 gólov nasúkalo trio Kata Juhoš, Erika Rajnohová a Reka Biziková. V drese Stupavy sa blísla tradičná kanonierka, autorka 6 presných zásahov Pavlína Bahorecová. V druhom stredajšom zápase zdolala Poruba Zlín na jeho palubovke 34-24. V sobotu bol Zlín v akcii opäť. V rámci 25. kola cestoval do Šale, ktorá ukázala, že je rozbehnutá a po dvoch víťazstvách si pripísala tretie v podobe triumfu 42-28. Hneď v úvode vletela na Zlínčanky a po 10 minútach hry vyhrávala po góle v skvalej forme sa prezentujúcej Petri Variašiovej 8-4. Na začiatku 26. minúty znížila Daňková na 17-9 a od tej chvíle sa Zlín zásluhou kvalitnej šalianskej obrany a vynikajúcej Soni Furgalako v bráne strelecky odmlčal, čo znamenalo, že zverenky Petra Pčolu odchádzali do šatní s vedením 21-9. Po zmene strán sa obraz hry nezmenil, 15 minút pred koncom zvyšovala neúnavná Diana Mária Vargová na 33-19 a s chuťou hrajúca Šala neustále diktovala tempo hry. Sympaticky vzdorujúce zverenky Iva Vávru však kládli odpor do poslednej minúty, dokázali nastrieľať svojmu súperovi slušných 28 gólov, no na obrat to nestačilo. Šala zdolala Zlín vysoko 42-28 a v tabulke si upevnila 8. priečku, pričom na 7. Plzeň aj 6. Olomouc stráca iba 2 body. Najlepšími strelkyňami domácich boli 7-gólová Barbora Königová a dve 6-gólové kanonierky Petra Variašiová a Olivia Štípová. Zlín potiahla 8-gólová Lenka Sekulová a v tabuľke je 12. V ďalších sobotnejších zápasoch prehral Hodonín doma s Choržuvom 23-31. Olomouc doma nestačil na Slaviu, ktorej podľahol 18-30 a Plzeň zdolala Písek 28-24. V nedeľnejšom súboji Most vyhral v Kinžvarte 33-23 a udržal si tak nádej na celkové prvenstvo, keď za Juventou zaostáva v tabuľke o jediný bod. Topolčianska hala bola v nedeľu dejiskom finálových súbojov o slovenský pohár. V ženskom finále si vybojovala prvú trofej v sezóne Juventa Michalovce, ktorá zdolala Dunajskú Stredu 23-21. Vzhľadom na situáciu v kádri úradujúceho vicemajstra, ktorý po suverených výkonoch počas celej sezóny sa v jej závere pasuje so zraneniami a chorobou viacerých kľúčových hráčok aj trénera, bol jeho výkon počas celého duelu obdivuhodný. Po úvodnom góle Hudákovej Michalovčanky odskočili sériou troch presných zásahov na 6-3. 8 minút pred prestávkou zvýšila fantastická Holejová na 9-5, no húževnaté Dunajsko-Strečanky dokázali vyrovnať na polčasových 11-11. Po zmene strán sa strhla dráma, akú nečakal asi nikto. Absolútne vyrovnaný boj naklonila na stranu Dac v 44. minúte Kata Juhoš, ktorá ho poslala do vedenia 16-15. Juventa však onedlho vyrovnala a otočila na 17-16. Na 2 góly sa zverenky Jana Benedika trhli až 4 minúty pred koncom. Aj s tým sa však vicemajster dokázal vysporiadať a opäť streliť kontaktný gól. V poslednej minúte duelu ale rozhodla Vladimíra Bajčiová a následný zákrok Almeidovej potvrdil triumf úradujúceho majstra, ktorý víťazstvom 23-21 obhájil zisk pohára spred 2 rokov, keďže v minulej sezóne sa nehral pre pandémiu covidu.
Michalovčanky sa tešili zo zisku slovenského pohára 12. krát. Získali ho 9. krát v rade a sú najúspešnejšie v histórii, keďže o jedno prvenstvo prekonali Šalianky. Najlepšími strelkyňami duelu boli 9-gólová Ivana Godeč a dve 5-gólové kanonierky Kata Juhoš a Barbara Šári. Juventa si musela siahnuť na dno síl, ale napokon potvrdila, že je najlepším celkom moligovej sezóny a už v stredu môže toto tvrdenie spečatiť ziskom titulu na domácej palubovke proti Kynžvartu. V mužskom finále slovenského pohára chýbal po 16 rokoch favorit favoritov a úradujúci majster Tatran Prešov, ktorý vyradili v semifinále Košice v sedmičkovom rozstreli a ich súper vo finále bol tradičný Považská Bystrica. Súboje druhého s tretím celkom tabulky aktuálneho ročníka sú vždy vyrovnané. Ani tento nebol výnimkou a zverenci Václava Straku v ňom plánovali po dvoch ligových prehrách Košičanov konečne poraziť. Po úvode, ktorý patril Košiciam, otočili Považania z 2-3 na 5-3 a po nepremenení v šanciach súpera viedli pred polčasovou prestávkou 14-11, z čoho skresal Matúš Hriňák na polčasových 14-12. Po zmene strán Liptákovci postupne zmazali z manka na jediný gól, no v zápäti sa dopúšťali podobných chýb ako v prvom dejstve a v 39. minúte sa úradujúci vicemajster trhol do štvorgólového úniku. V tom momente sa Košičania snažili čo najrýchlejšie dostať na kontakt, čo im zväzovalo ruky. A keď 8 minút pred koncom zvýšil Ivan Bystrický na 25-20, vyzeralo to, že Košice sa na odpor už nezmôžu. Opak bol však pravdou. Skúsenejší tým pozbieral všetky sily a predviedol neuveriteľný nápor. Štvorgólovou šnúrou sa dotiahol na jediný presný zásah 24-25, ale v samom závere gólmi Jozefa Hozmana a Andreja Slobodu Považská Bystrica pečatila víťazstvo 28-25 a obhajobu triumfu v pohári spred 3 rokov. Najlepšími kanoniermi finálového súboja boli 8-gólový Martin Briatka a v drese Košíc dvaja strelci 6 gólov Vladimír Guzy a Patrik Hruščák. Domácu pohárovú trofej získala Považská Bystrica 4-krát v histórii a bude môcť štartovať v nasledujúcom ročníku Európskej ligy. Košičania, ktorým sa podarilo vyradiť Prešov, tak vo finále napokon neúspeli a nezaknihovali 10. triumf v domácom pohári.